Pretože na tento náš protest sa momentálne pozerá celé Slovensko. Nesmieme ostať hanbou a musíme ukázať, že Kysučania vedia kultivovane protestovať, aby nerobia problémy. Poprosím vás, pustíme toto jedno auto, pretože... Žiadne púšania, nikoho, bude tu stáť. Poprosím vás, aby sa to zaobišlo bez nejakých agresívnych výstupov. Kľud, chalani, kľud! Kľud, my máme všetci Musia... Je to bohužiaľ tak, aj šoféri musia pochopiť, že to nerobíme kvôli sebe, ale že to robíme kvôli tým šoférom, ktorí tu denne čakajú desiatky hodín, desiatky minút, hodiny. Je určite lepšie postáť si 30 minút v kolone, ako čakať na diaľnicu 30 rokov. Toto si musíme uvedomiť úplne všetci. Poprosím vás bez vulgarizmov, sme kultivovaní.